26. júla roku 1864 plávala jachta Denken plnou parou po vlnách severného prieplavu. Nádherná jachta patrila škótskému šľachticovi lordovi Glenarvenovi. Bola na svojej prvej plavbe v Klajdeskom zálive a práve sa chystala vrátiť do Glasgowského prístavu. Kapitán, čo to môže byť? Žralok, pane. Ako vidím, poriadne veľký. Žralok v týchto končinách? Určite. Zvláštny druh, aký možno nájsť vo všetkých moriach. Je to takzvaný žralok kladiva. Ak vaše lordstvo súhlasí a ak sa Lady Glenarvenovej zapáči zúčastniť sa na love, hneď sa dozvieme, aká je to. Čo myslíte, major? Hodno skúsiť šťastie? Myslím, že áno. Zažijeme napínavé dobrodružstvo a súčasne urobíme aj dobrý úžitok, lebo ide o dravca veľmi škodlivého. Tak potom, kapitán, do toho sa. A ja idem zavolať vašu manželku Lady Ellen, ak dovolíte, milý bratanec. Pravda, že len ju zavolajte, milý major. Tom a Steve, slaninu na hák, okamžite spustiť do mora. Rozkaz, kapitán. Že sa tu idú diať vzrušujúce veci. Poď, drahá, uvidíš ozajstný lov na žraloka. Kde je? Tam, v tej spenenej brásti, vidíš? Slanina je už na háku a v každej chvíli ju spustia. Spustiť! Hľadte, žralok už zacítil korisť. Blíži sa kladivo. Líha si na chrbát. Tak ľahšie uchopí korisť. S hltom! Aj s hákom! Už je hák! Videli ste ten bleskurýkly pohyb? Potom! Strhne nás do sebou! Neboj sa, drahá Ellen, čo chvíľa je po ňom. Vy dvaja pri škripci, na palubu s ním. Rozkaz! Poriadný ty. No teda, hej. Čo myslíte, major? Koľko má? No, kde má tak? To 300 kilogramov. Pán kapitán, a teraz čo s ním? Ako ráčite vidieť, Tom ho už dohlušil a teraz ho roštvrtí. Loj, vyškvaríme. Pozrime sa len. Ten Tom je naozaj zručný. Jediným seknutím mu rozpáral brúcho. On sa v tom vyzná. Pracoval dlhší čas na rybárskej lodi. Námorníci, čo si objavili? Čo je to? Ryba má v žalúdku akýsi predmet. Akože? Fľaša v žalúdku žraloka? Áno, zapečatená fľaša. Vyber ju, Tom, ale pozor. Fľaše nájdené v mori často obsahujú tajomstvá. Myslíte? Starí námorníci majú také skúsenosti. Kapitán, dajte fľašu umyť a prineste ju za nami do kabíny. Rozkaz. Tak čo je, Len? Ako sa ti to páči? Rada by som vedieť, odkiaľ sa tá fľaša sem dostala. Ak má kapitán pravdu, fľaša odpovie na všetky naše otázky. Ďalej. Nech sa páči, tu je fľaša, my lord. Prišla asi zďaleka. Všimnite si len tieto usadeniny na nej. Jasne svedčia, že fľaša má za sebou dlhú cestu po oceáne. Zdá sa, že zátka je poškodená. Aj, to je chyba. Lebo ak je vo fľaši nejaká listina, neviem, či nebude zničená. Ešte šťastie, že ju žralok zhltol. Ináč by sa bola ponorila na morské dno. Čo myslíte, kapitán? A zda by bolo bývalo lepšie, pán major, keby sme ju boli vylovili takde na šírom mori. Na určitej zemepisnej šírke a dĺžke. Tak by sme boli mohli skúmať dla morských prúdov smer preplávanej cesty. Tak to však... Uvidíme. Aha, nemýlili ste sa, kapitán? Vo fľaši sú papiere, nejaké listiny. Len pozor, Eduard, sú premočené.
Opatrne. Jaký strach, Ellen. Tak, už sú vonku. Aj, škoda, odpoly sú zničené. Všetky tri. Aj, škoda. No, škoda. Niektoré slova sa predsa dajú prečítať. Pravdepodobne sú to odpisy toho istého dokumentu v troch rečiach. V angličtine, francúzštine a nemčine. A možno podľa zachovaných slov pochopiť nejaký zmysel? Hneď zistíme. Slová sú väčšinou neúplné. 62. Go. Sink. Skip. Grant. Z toho teda nemožno veľa vybrať. Ale aspoň dačo. Skip. Ak iste znamená skipper, teda loď. Áno. Sink je potopiť sa. No. A ide o nejakého pána Granta. Asi kapitána potopenej lode. A tak. Ale vezmime teraz nemeckú listinu. Čo ak nám povie niečo nového, alebo doplní túto. A 7. júni. Glas. Z. Cvaj. Prosen. Aha. Aj toto je niečo. Predovšetkým sa dozvedáme deň udalosti, 7. júna. A keď toto dátum spojíme s číslom 62 na anglickej listine, máme dátum 7. júna 62. Pravdepodobne 1862. Áno, áno. Výborne. A ďalej? Keď slovo glass spojíme so zlomkom slova na anglickej listine go, dostaneme Glasgow, Glasgow. Glasgow. Pod istým teda ide o loď z glasgowského prístavu. Ale teraz sa pozrime na francúzsku listinu. Tania. Tania. To by mohlo byť Británia, pravda? Británia. A tu je zlomok slova Gonia. Gonia, Gonia. Gonia. Hádam nejaké zemepisné označenie. Povedzme, Patagónia. Tiež som mal na mysli Patagóniu. Nazdáva sa, že by bolo najlepšie, keby sme zbytky slov na všetkých troch listinách patrične doplnili, potom vzájomne pospájali a tak zostavili štvrtú listinu, kto vie, či nie aj úplnú. Správne, veľmi správne, skúsme to. Výborne. Ostrav, to je južný. Kruel, krutý. Indiáni. Prís. To by mohli byť prizonie, teda zajaci. No, skúsme, aký text vychádza z troch listín. McNab, spíšte. Áno, áno. Dňa 7. júna 1862. Trojsťažňová loď Británia z Glasgowa. Lesgová stroskotala na južnej pologuli. Na južnej pologuli. Pri Patagónskom? Pri Patagónskom pobreží. Pobreží. Dvaja námorníci a kapitán Grant sa pokúsili pristáť na pevnine. Ale tam ich zajali krutí indiáni. Správne. Tento dokument vhodili do mora na 37. stupni 11 minútach. Na 37. stupni 11 minútach. Zemepisnej šírky. Zemepisnú dĺžku sa nám bohužiaľ nepodarilo rozlúštiť. Ešte je tu. Pomôžte im, lebo ináč sú stratení. No, tak čo poviete, je to asi tak? Výbor, Eduard. Ak títo traja nešťastníci ešte raz uvidia svoju vlasť, budú za to vďačiť tebe. Uvidia ju, uvidia. Tento dokument je taký jasný, že Anglicko ani na chvíľu nezaváha ísť na pomoc svojim opusteným synom. A čo teraz s dokumentom? Ešte dnes priamo z prístavu odcestujem do Londýna a odovzdám listiny na príslušných miestach, aby urobili všetko potrebné na záchranu kapitána Granta a jeho dvoch námorníkov.
a v novinách uverejním pre príbuzných kapitána Granta, ak totiž nejakých má, oznam, že mám o ňom správy. Vy zatiaľ vyčkajte na môj návrat v Malcolm Castle. Dúfam, že prinesiem priaznivú správu. Budeme ťa netrpezlivo očakávať. Vchádzame do prístavu. Kapitán, čím skôr spuste kotvy. Každá minúta je drahá. Ide o záchranu kapitána Granta a jeho ľudí. Áno, my lord. Lord Glenarvan patril medzi tých uvedomelých Škótov, ktorí ťažko znášali anglickú nadvládu a bojovali proti nej práve tak, ako aj prostý škótsky ľud. Lord býval na Malcolm Castle, kde ho v tejto chvíli netrpezlivo vyčkávala Lady Ellen, jeho manželka. Už 3 dni uplynuli od jeho odchodu do Londýna, ale ešte stále sa nevracal. Pochopiteľne, že Lady Ellen bola silne znepokojená. Madam, prišli akési deti. Dievča a chlapec. Prosia o rozhovor. Sú odtiaľto? Nie, prosím. Vravia, že pricestovali vlakom do Bejloč a odtiaľ pešo. Nech vojdu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, deti. Čo vás priviedlo k nám? Chceli by sme hovoriť s lordom Glenarvanom. Lord Glenarvan nie je doma. Ale ja som jeho žena. A možno, že ho budem vidieť zastúpiť. Vy ráčite byť Lady Glenarvanová? Áno. Manželka lorda Glenarvana, ktorý uverejnil v novinách správu o stroskotaní lode Británia. Áno. A vy? Ja som Mary Grantová. A toto je môj brat Robert. Mary Grantová. A Robert Grant. A zda príbuzný... Áno. Deti kapitána Granta. Madam, čo ráčite vedieť o stroskotaní nášho otca? Žije. Hovorte, prosím vás. Milé dieťa, nechcela by som vzbudiť vo vás dáku klamnú nádej. Len hovorte, znesiem každú bolesť a môžem vypočuť všetko. Drahá, nádej je malá, ale možno ešte uvidíte svojho otca. Bože môj! Naozaj? Vylovili sme z mora fľašu s odkazom vášho otecka. A z tohto možno usudzovať, že stroskotal voľakde na pobreží Patagónie. Dostal sa do rúk indiánov a dúfame, že ešte žije. Lord Glenarvan sa vybral s papiermi do Londýna, kde ich predloží admiralite so žiadosťou, aby hneď vyslali loď na záchranu kapitána Grant. Och. Madam, Lord Glenarvan prišiel. Ellen! Edward! Ellen! Konečne si sa vrátil. Aké správy prinášaš? Vráť! Odopreli? Áno. Odopreli poskytnúť loď. Listinu vyhlásili za hmlistú, nezrozumiteľnú a nádej na záchranu kapitána Granta a jeho ľudí za nepatrnú. Vraj 2 roky od stroskotania je dlhý čas a kvôli 3 ľuďom, kvôli 3 Škótom, prekutať celú Patagóniu bolo by zbytočné a pritom aj nebezpečné. Slovom, život 3 Škótov pre pánov v Londýne nie je hodný ani deravý groš. Milý Eduard, to je Miss Mary a jej brat Robert. Deti kapitána Granta. Ach, váš otec, Miss? Ako? Keby som to bol vedel. Tak nie nejakej nádeže. Nuž. Tak sa k tým ľuďom vyberiem ja.
a uvidíme. Nie, nie, Robert. Tam nepôjdeme. Ale obrátime sa na iné miesto. A vám, lady a Lord Glenarvan, ďakujeme za všetko, čo ste pre nášho otca vykonali. Deti kapitána Granta zachovajú voči vám hlbokú vďačnosť. Rozlúčme sa, Robert. Povedzte, miss, kde sa zberáte? Pôjdem ku kráľovnej. Uvidíme, či bude bezcitná k prosbám dvoch sirvot bez matky, ktoré orodujú o záchranu svojho otca. Akože? Ani matku nemáte? Nie, prosím. Umrela, keď sa Robert narodil. Odtedy sme žili u tety v Dandy. Ale pred 3 rokmi aj ona umrela. A kto sa o vás stará? Mám už 16 rokov. Pracujem, aby sme s Robertom dáko vyžili. Úbohé deti. Poď, Robert. Ideme. Neodchádzajte ešte, vypočujte ma. Aj ty ma počúvaj, Eduard, môj drahý. Keď kapitán Grant hodil do mora svoje listiny, zveril všetku svoju nádej, svoj život na dobrých ľudí. Ľudí, čo majú srdce. Listiny sa dostali do našich rúk. To znamená, že je našou povinnosťou starať sa o záchranu kapitána Granta a jeho druhov. Milý Eduard, dal si vystaviť jachtu Duncan pre naše súkromné potešenie. Je to pevná loď, na ktorej možno podniknúť hodzaj cestu okolo sveta. Bola by som šťastná, keby jej prvá plavba bola zasvetená láske k človeku. Eduard, poďme hľadať kapitána Granta. Ellen. Ellen. Dňa 25. augusta roku 1864 vyplávala jachta Duncan na veľkú cestu po stopách kapitána Granta a jeho druhov. Na palube bol Lord Glenarvan, jeho žena Lady Ellen, Robert Grant a jeho sestra Mary, deti kapitána Granta a major McNabbs. Kapitánom lode bol John Mangley, ktorý velil 25 vybraným námorníkom. Prvé prekvapenie postihlo posádku hneď v prvý deň plavby. Loď už plávala na šírom mori, keď z kabíny číslo 6 vystúpil neznámy muž. Zazrúc na palube kapitána, rozbehol sa za ním. Kapitánko, hej, dovolte, kapitánko, kapitánko, dovolte, aby som vám stisol ruku. Predvčerom večer som tak neurobil len preto, lebo som sa nazdával, že nie je správne vyrušovať vás v čase, keď loď opúšťa prístav. Ale dnes som naozaj šťastný, že sa budem môcť s vami osobne zoznámiť. Veríme, že budeme dobrými priateľmi. A na úvod, milý kapitánko, aký názor máte na Skótiu? Na akú Skótiu? Na Skótiu, na loď, ktorou cestujeme. Chválili mi ju, že je to dobrá loď. Ale ja to najradšej počujem z úst samotného kapitána. Tak čo vy na to, kapitán Burton? Ja nie som kapitán Burton. Teda mám šťastie hovoriť s hlavným kormidelníkom, mistrom Burnesom. Pane, a s kým mám čest hovoriť ja? Som Jacques Elias Saint-François-Marie Paganel, tajomník zemepisnej spoločnosti v Paríži, dopisujúci člen spoločnosti v Berlíne, Bombeji, Lipsku, Londýne, Petrohrade, Viedni, New Yorku, čestný člen Indického kráľovského zemepisného a národopisného ústavu. 20 rokov som sa prehrabával v knihách po svojej zemepisnej pracovni a teraz si chcem svoje štúdium overiť vonku v prírode. Preto som sa rozhodol odcestovať do Indie. A kedy ste, prosím, vstúpili na našu loď? Predčerom večer o 8. Z kaledonského vlaku som prišiel rovno sem na Skótiu. Na palube bola tma, nevidel som nikoho, no som sa odobral priamo do kabíny číslo 6, ktorú som si zaplatil a zabezpečil ešte v Paríži.
36-hodinová cesta ma veľmi zmorila a vediac, že proti morskej chorobe najlepším liekom je ležať a v prvý deň plavby vôbec nevstať, nuž bez odkladu som si ľahol a spal som. Verte mi, spal som poctivo celých 36 hodín. Teda, pán Paganel. Áno, prosím. Indiu ste si vybrali za cieľ svojej výskumnej cesty. Áno, áno, áno. Vidieť Indiu, vlast slonov, je mojou najvrelejšou životnou túžbou. Teraz sa konečne môj sen uskutoční. Inú krajinu by ste nechceli navštíviť? Nie. Bolo by mi to nepríjemné. Mám odporúčajúce listy pre lorda Summerseeta, generálneho guvernéra Indie a osobitné úlohy zemepisnej spoločnosti, ktoré mám splniť. Pán Paganel. Prosím? Váš plán je krásny. Krásny, no. No, nebolo by správne nechávať vás ďalej v omyle. Predbežne sa totiž budete musieť vzdať pôžitku cestovať do Indie. Vzdať? A prečo? Lebo cestujeme práve opačným smerom. Ako? Ako? Veď, počujte, kapitán Burton. Nie som kapitán Burton, ale kapitán John Mengley. A táto loď sa nevolá Scotia, ale Duncan. Nejdeme do Indie, ale do Južnej Ameriky. Oh. Posádka jachty Duncan sa teda rozmnožila o ďalšieho cestujúceho. Roztržitý francúzsky učenec pán Paganel zmýlil si loď a tak sa stal nedobrovoľným cestujúcim na Duncane. Sprvu bol nešťastný, ale keď sa dozvedel, za akým účelom vyplávala loď, bez váhania sa pridal k výprave. A veru, výprava týmto len získala. Jej členovia sa o tom neskoršie presvedčili. Začiatkom októbra jachta pristala pri juhoamerickom pobreží. Záchranná akcia sa teda mohla začať. Na palube sa konala veľká porada. Tak zemepisnú šírku ano, tu ako poznáme však. Zemepisnú šírku poznáme. No tak to je dobré. Ako však určíme zemepisnú dĺžku, ktorú nemožno z listín vyčítať? Je jasné, že fľašu s listinami mohli vhodiť do mora len potom, keď loď narazila na skaly. Z toho logicky vyplýva, že stroskotanci nemôžu sa nachádzať ďaleko od pobrežia. No, ani by som nepovedal, že je to také samozrejmé. Podľa mňa stroskotanci mohli poslať správu aj z vnútrozemia, kam ich odvliekli Indiáni. Ale veď človek môže hodiť fľašu do mora len na mora. Major, kde nie je mora, aj do rieky. Do rieky, ktorá sa vlieva do mora. Preto nám nepozostáva nič iného, ako prejsť po 37. rovnobežke naprieč Južnou Amerikou. Tu, na tejto čiare, musíme hľadať stroskotancov Británie. Ale len vtedy, ak sú tam rieky. Prosím, poďme. Presvedčte sa na mape, prosím, poďme. No. A... No. Tu hľa. Rovnobežka prechádza cez Chile, pohorie Cordillier, Pampy a pretína rieky Rio Negro i Rio Colorado s prítokami. Ako vidíte, je tam niekoľko vodných tokov, takže moja domienka je viac ako pravdepodobná. A tam, na brehu ktorej si málo známej riečky, alebo v niektorom horskom priesmiku v indiánskom obklúčení očakávajú pomoc tí, ktorých si dovolujem nazvať našimi priateľmi. Nuž, či dovolíme, aby sa sklamali vo svojej úfnosti? Či nie ste aj vy všetci tej mienky, že musíme prejsť týmito krajinami po čiare, ktoré naznačujem prstom na mape? A keby som sa mýlil, či nie je našou povinnosťou ísť ďalej po 37. rovnobežke a ak treba obísť hoci celý svet. Áno, tam je môj otec.
tam niekde. Nech je kdekoľvek, chlapče. My ho nájdeme. Vysvetlenie nášho priateľa Paganela je logické. Bez váhania sa poberieme cestou, ktorú nám naznačil. Cesta kordilírami je nebezpečná. Treba rozhodnúť, kto sa na nej zúčastní. Účastníkov by malo byť čo najmenej, lebo predbežne pôjde o zistenie, v akom položení sa kapitán Grant nachádza. Šiel by som teda ja? Správne. Vy ako vodca výpravy. Potom vy, major, Jacques Paganel. Áno. A ja. Ale Robert, len by si prekážal. A prečo by Robert nemal ísť? Cestovanie vzdeláva mládež. Teda my štyria a traja námorníci, ktorých doporučí kapitán. V poriadku. Výprava je teda určená. Ženy prirodzene ostanú na lodi s kapitánom Menglisom. Pre ne by to bola veľmi namáhavá cesta. Ostatne, naše odlúčenie bude len krátke. Tak a teraz koniec rečiam, treba sa pripraviť na cestu. Zajtra na svitaní vyrazíme. Dobre. Vo výprave bolo 7 ľudí. Lord Glenarvan, McNabs, Paganel a Robert, potom harpunár Wilson a ešte dvaja námorníci. Najali si domorodého sprievodcu Katapaza i s mulicami. Na tretí deň začali vystupovať po strmých svahoch nebotičných kordiliér. Malý Robert udatne znášal všetky útrapy. Dostali sa do niekoľko tisíc metrovej výšky, kde už nebolo okrem lišajníkov nejakej vegetácie. Dlhý rad mulíc len veľmi opatrne napredoval úzkými cestičkami a priesmykmi. Zrazu Katapaz zastal a ustarostene skúmal cestu pred sebou. Čo je? Zablúdili sme? Nie, nezablúdili. Ak sa nemýlim, nachádzame sa v antuckom priesmyku. Nemýlite sa, pane, ale tu končí naša cesta. A čo tieto stopy oviec a koní? Nie sú staré a smerujú predsa za priesmyk. Lepšie povedané smerovali. Tam hľa nad priepastou stopa končí. Chcete tvrdiť, že poskákali do priepasti? Ale nie, vtedy tam cesta ešte bola. A kde sa fodila? Zemetrasenie ju zničilo. Nečudo. Tu nie je zemetrasenie novinkou. Copiapo bolo dvakrát zničené a Santiago štyrikrát za 14 rokov. Nie je teda div, že nám hľa cestu zničilo. Premulice ju azda zničilo. Ale nie pre ľudí. To je už iná vec. Ja som urobil, čo som mohol. Ale ak chcete, ochotne sa vrátim a vyhľadám pre mulice iný prechod cez hory. Ale tak by sme stratili drahocenný čas. Áno, najmenej 3 dni. Tak priatelia, čo teraz? Ideme ďalej bez Katapaza, bez mulíc? Alebo sa vrátime? Ideme ďalej. Hoci aj bez mulíc. Áno, ale nebudeme čakať, nebudeme strácať čas. Stojíme na najvyššom bode našej cesty. Dosiahli sme výšky 12 tisíc stop. Musíme si oddychnúť. Veď tu nie je nejakého prístrešia, ba ani len trávy, aby sme si z nej urobili nejaké lôžka. Len skaly. Holé skaly a priepasti. Tak si sadneme na skaly. Robert je už úplne vyčerpaná. Milord, ja ešte vládzem. Poď, Robert, vezmeme ťa na chrbát. Počúvajte, už len to nám chýba, búrka. To
To nie je búrka? Nie? Tak čo? Pozrite sa tam, na tamten svach. Vidíte? Pozrite! Zver uteká z jesene do úrodia! Čo ju mohlo natoľko vydesiť? Obávam sa, že je to... Že je to... Jaj, zem sa mi trasie pod nohami! Zemetrasenie! Horské zemetrasenie! Zosilňuje sa. Čo teraz? Držme sa po tome. Za ruky, ak možno. Chyťte sa nejakej opory, nebo nás to všetkých zmetie! Na zem! Všetci na zem! Pozor! Skala sa do slupa! Chvala Bohu, už je potom, už je po zemetrasení. Pozrite sa, ako to vyzerá okolo nás, ani na boisku. Hlavná vec, že sa nám nič nestalo. Kto vie, čo sa stalo s Katapazom a jeho mulicami? Horské zemetrasenie. Napíšem o ňom veľký článok. A ty, Robert? Robert? Kde je Robert? Tu bol. Kdeže sa? Robert! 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 Musíme ho nájsť. Nesmieme ho opustiť. Jelen mohol zmiznúť. Obávam sa toho najhoršieho. Ak padol do nejakej priepasti... Prezrieme každú priepasť až na dno. Priviažete ma na povraz a do každej ma spustíte. Len aby sme ho našli živého. Ako by sme sa osmelili bez neho pred kapitána Granta. Poďme, poďme, každá minúta môže zavážiť. Počkať, poďme. Počkať. Najprv si ujasníme situáciu. Kto z vás, priatelia, si pamätá, kedy zmizol Robert? Tak mi aspoň povedzte, pri kom sa to nešťastné dieťa nachodilo. Tu stál pri mne. Pred posledným nárazom som ho videl, ako krčovite lapal po lišajníkoch. Na ktorom boku? Na ľavom. A na ktorej našej strane si ležal ty? Tiež na ľavej. Tak teda Robert mohol zmiznúť len na túto stranu. Musíme ho hľadať. Rozdelíme sa na skupiny a nájdeme ho. Určite ho nájdeme. Musíme ho nájsť. Poďme. Robert! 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 Nie to. Nie to. Ani čo by sa bol pod zem prepadol. To radšej ani nespomínať. Sadíme si. Sadíme si trochu. Tak je. Oddychnime si a načerpajme nových síl, buď na ďalšie hľadanie, alebo na pokračovanie v ceste. Nie, nehnem sa odtiaľto. Nehnem sa, kým nenájdem malého Roberta. To je Wilsonová skupina. Ani ty nič. Ani ty. Pozrite tam. Čo je? Ten čierny bod tam hore. Vták v obrovskej výšine. Ech, čo tam po vtákovi? Počkajte, počkajte, kde mám ďalekohľad? Hneď sa naň pozrieme. To je kondor. Áno, kondor. Požierač mŕtvol. Začína sa spúšťať. Áno. Rúti sa ani guľa. Keď sa spúšťa, to znamená, že čo si zazrel. Možno... Možno Robertovú mŕtvolu. Nie, to nie. Už je nízučko. Mieri za ten balvan. Áno, ak Robert žije... Strieľajte, priatelia! Strieľajte! Neskoro. Zapadol medzi skaliska. Rýchlo, tá! Je to len pol míle. Poďme. Možno, že ho zachránime. Poďme, utekajme.
a v pazúroch unáša bezvládne Robertovo telo. Och, nech sa Robertovo telo radšej rozliaždi na skalách, než aby slúžilo Kondorovi za... Strieľajme! Ale opatrne, aby sme Roberta nezasiahli. Áno, major, strieľajte. Kto si ma predišiel? Priatelia, niekto vystrelil. A zasiahol. Kondor padá. Aj s Robertom. Rýchlo, utekajme. Rýchlo, sem. Kde je? Tu je. Tu, pod touto skalou. Robert. Robert. Dieťa drahé. Robert. Počkajte. Žije. Zázrak, neumrel. Žije, dýcha. Robert žije. Robert. Robert. To som ja. To ste vy, my lord. Oče môj. Robert, žiješ, žiješ. Ale kto to zostrelil Kondora? To by aj ja rád vedieť. Adam Wilson. Ja nie, pani. Ale tam ja. Tam ja stojí nejaký cudzinec. Indián. Patagónec. Varí on? Áno, on. Hej, priateľu, poďte bližšie. Možno sa s ním daj ako dohovoríme. Má prekrásneho koňa. Talkau vám želať dobrý deň. Vítajte. Ste dobrý človek. Zachránili ste život malého Roberta. Ďakujem vám. V núdzi Talkau a jeho kôň Tauka vždy pomôcť. Poďte s nami, amigo. Prenesieme Roberta na bezpečnejšie miesto. Poďme. A vy, Wilson, utekajte privolať aj ostatných a oznámte im, že sme našli Roberta. A živého, milý major, živého sme ho našli. Výprava dva dni odpočívala, kým sa malý Robert ako tak nezotavil. Patagónec Talkau ostal s nimi a prijal ponuku stať sa im sprievodcom. Bol jedným z najlepších sprievodcov v týchto končinách a podujal sa obstarať všetko, čo výprava potrebovala. Previedol výpravu bezpečne cez kordiliéry a na druhej strane zadovážil potrebné kone i zásoby potravín. Tak sa mohli vydať na ďalšiu cestu nekonečnými pampami. Vytrvalý Talkau šiel vždy vpredu. Mlčanlivý, uzavretý. Nikdy nebol zvedavý na cieľ cesty, ani by sa nebol dozvedel, keby ho Paganel sám nebol do toho zasvetil. Bolo to raz pri odpočinku po namáhavej ceste. Povedz, Talkau, nepočul si náhodou o nejakých cudzincoch, ktorých zajali Indiáni z pampy? Možno som počul. Počul? Vraj počul. Stopa, kamaráti. Máme prvú stopu po kapitánovi Grantovi. Paganel, nože ďalej. Talkau, aký to bol zajatec? Byť to cudzinec. Biela tvár. Teda Európan. Talkau, videl si ho? Nie, ale Indiáni medzi sebou o ňom hovoriť. Byť statočný, mať srdce býka. Srdce býka. Počuli ste, priatelia? Srdce býka. Ako udatný človek. Môj otec! Môj otec! Pán Paganel, ako sa povie po španielsky, to je môj otec. Es mio padre. Es mio... Ano. Talkau! Es mio... Es mio padre. Tak. Suo padre? Tvoj otec. Oh. Talkau, a kde bol človek, čo mal srdce býka? Byť v zajatí Indiánov, ktorí kočujú medzi Koloradom a Rio Negrom. A kde bol naposledy? U kazíka Kalfakuru. Na tejto čiare, po ktorej ideme? Áno. Kto je ten kazík? Byť to náčelník Indiánov Pojuchov. Človek s dvoma srdcami. To znamená človek falošný v reči a skutkoch. Povedz, Talkau,
budeme môcť nášho priateľa vyslobodiť? Možno, ak byť ešte v rukách indiánov. Kedy si počul o ňom rozprávať? To je už dávno. Od vtedy slnko najmenej dva razy priniesť leto na pampy. Priatelia, je to on, kapitán Grant. Sme na správnej stope. Určite je to on. Ale prečo hovorí len o jednom zajacovi? Nože, Paganel. Talkav, neboli u indiánov traja zajaci? Neviem. Ani to nevieš, kde ho zajali? Nie. Dosť, Paganel. Netrápte ho ďalej otázkami. Čo vedel, povedal. Našli sme určitú stopu. Pôjdeme po nej. A dúfam, že onedlho dosiahneme svoj cieľ. Oslobodíme kapitána Granta. Nasledujúci deň pokračovala výprava v ceste s novými nádejami smerom na východ. Prešli niekoľko riek, napredovali po pampách, ale s ľuďmi sa nestretli. Zavše zazreli v diaľke kočovných indiánov, ale tí, ako by sa im vyhýbali. O niekoľko dní ich stihol nečakaný úder. Minula sa im voda. A na pampe široko ďaleko nijakej rieky, ba ani len studničky nebolo chýrovať. Talkáv rozdelil výpravu na dve časti. V prvej skupine bol Lord Glenarvan, malý Robert a Talkáv, v druhej Paganel, McNabs a námorníci. Každá sa vybrala iným smerom hľadať vodu. Na pampe si určili miesto, kde sa opäť stretnú. Talkáv viedol svoju malú skupinku k vzdialenej rieke. Robert, nie si ešte ukonaný? Oj, nie. Robert by dieťa iba vekom. V skutočnosti byť už muž. Počul si, Robert? Aj Talkáv ťa chváli. Neboj sa, aj otec bude mať z teba radosť. Chudák otec. Aký vám bude povďačný, keď ho zachránite? Veľmi ho máš rád, Robert. Áno, my lord. Veď som mal len jeho a sestru. Matku som ani nepoznal. Otec bol veľmi dobrý k sestre i ku mne. Stále myslel na nás. Z každej plavby nám priniesol niečo na pamiatku. Aj vy si ho obľúbite, keď ho spoznáte. Dobrý otecko, stále ho vidím pred sebou. Na kolenách ma hojdával, keď som bol malý a spieval mi pritom staré škótske piesne. Ach, my lord, ako sme ho milovali. Nájdeme ho však. Áno, nájdeme. Talkáv nás uviedol na jeho stopu a ja mu dôverujem. Dobrý indián, tento Talkáv. Áno. Medzi nami sú len sami dobrí ľudia. Lady Elaine, ktorú mám veľmi rád, major s jeho pokojnou tvárou, kapitán Mengli, pán Paganel a všetci námorníci Duncan. A vy ste z nich najlepší. Tovary nie, aspoň ja si to o sebe nemyslím. Tak som vám to musel povedať ja, Mylor. Hej, tam. Rieka. Rieka pred nami! Voda, sme zachránení! Hor sa k nej! Nevedel som sa jej nasýtiť. Taká bola dobrá. My si hotavo, Robert. Mohol si si ublížiť. Smedlý som bol, my lord. Ale čo je s našimi priateľmi? Možno sem prídu ešte dnes v noci, alebo zajtra ráno.
Mali by sme im ísť naproti a zobrať so sebou aj vodu. Máš pravdu, lenže v čom im ju zanesieme? Kožené vrecia ostali na Wilsonovom koni. Lepšie bude čakať na nich tu. Ja si myslím, že táto opustená ohrada prestatok je ako stvorená pre spánu. Aj keď sme pod holým nebom, aspoň nás z bokov chráni. Hlavná vec, že sa vyspíme. Veru, ja by som tak spal. Tak dobrú noc, Robert. Ja si trochu odpočiniem. A čo ty, Talka? Talka už strážiť pred vchodom. Dobrú noc, my lord. Dobrú noc, Robert. Kone vetrík nepriateľ. Počuli ste? Čo je? Indiáni? Nie, vlci. Vlci? Á, áno, červený vlci pánt. Nebojíš sa, synček? Nie, major. Pri vás sa nebojím ničo. Tým lepšie. Títo vlci nie sú veľmi nebezpeční. Keby ich nebolo toľko, ani by som si ich nevšimol. Veď sme dobre ozbrojení. Nech len prídu. Tak je, privítame ich, ako sa patrí. Vidí ich veľa. Veľmi veľa. Čuj, ale ich je. Kam len pozrieš do tmy, všade svetielkujú ich červené okáre. Ako svetojanské mušky. Streli! No, no. Prečo nechceš, Talkav? Keď vlci prísť bližšie. Správne, Talkav. Musíme šetriť nábojmi. Máme ich iba zo 20. Sí, sí. Nebojíš sa, Robert? Nie, my lord. Dobre. Drž sa, syn môj. Teraz pif pof. Tam. Vlk blízo. Pozor. Dva výstrely, dva zásahy. O dva menej, aj keď ich je tu ešte vyše 100. Ale predsa cúvli. Strieľať len vtedy, keď sa priblížia. Talka už založiť oheň. Výborne. Tu byť len jedna pomoc. Aká? Aká? Talka odíde. Talka byť dobrý kvoň, rýchly. On odvábiť vlkov za sebou a vás zachrániť. Robert, syn môj, počuješ? Talkav sa chce obetovať za nás. Rozletieť sa na svojom koni po šírej rovine a odviesť od nás vlkov. Talkav, priateľ náš, neopúšťaj nás. Nie, neopustí nás. Ujdeme spolu, Talkav. Aj my sadneme na kone. Nie, vaše kone zlé. Splašené. Môj kôň Talka dobrý. Moc rýchly kôň. Tak potom, Talkav, nesmieš odísť. Musíš ostať pri Robertovi a chrániť ho. Ja pôjdem na tvojom koni a odvábim vlkov. Nie. Naozaj, Talkav, len ty poznáš pampy. Len ty budeš môcť zachrániť toto dieťa. Zverujem ti ho. Ale kde je? Robert! Robert, kde si? S Bohom, my lord! S Bohom, Talkav! S Bohom! Robert! Robert, čo si to urobil? Robert, vráť sa! Robert! Robert, čo si nám to vykonal? Robert, zahynieš! Chlapec, smelé srdce. A Talka dobrý kôň. Rýchly. A čo ak spadne? Nespadne. Vlci sú preč do jedného. Sme voľní. Ale Robert... Robert, smelé dieťa. Na svítaní mi uvidieť. Bodaj by si mal pravdu, Talka.
svita. Si, senor. Vlci zaliesť do brlohu. Celú noc som nespal, Talkav. Pôjdeme ho hľadať. Si, senor. Ja počuť kone. Hej. Čo? Kone. Áno. Idú. To sú naši. Vidím Paganela, Majora, Wilsona a aj Robert. Robert je medzi nimi. Áno, je to on. Robert žije. Hurá, Robert! Hurá! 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 Ach, Robert, Robert. Nič sa ti nestalo. Nič, vďaka Tauke. Je to jedinečný kôň. Vlkov sme raz, dva nechali za sebou. Keď som stretol našich, nebolo po nich ani stopy. Tauka, dobrý kôň. Robert, statočný jazdec. Robert, prečo si nenechal mňa, alebo Tauka? My lord, či nebolo mojou povinnosťou obetovať sa? Tauka mi už raz zachránil život. A vy zachránite môjho otca. No, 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 Robert, nevykrúcaj sa. Aj my sme ti dlžníci. A za čo? Že si nás tak rýchlo priviedol k vode. Umieram s medom. Poďte, zavediem vás tam, ja viem, kde je rieka. Poďme. Talkav sa čudovať. Čomu? Čomu? Že sme sa ešte nestretli s indiánmi v týchto končinách. Indiáni sa tu túľavať v skupinkách. Podaj jedni hnať tadeto dobytok, druhý zas putovať až k horám, kde predávať koberce zo zorila alebo biče spleteného remeňa. A ako si Talkav vysvetľuje, že Indiáni tu nie sú. Nevie si to vysvetliť. Len sa čudovať. To je všetko. A s ktorými indiánmi sme sa mali stretnúť v týchto končinách, pán? Práve s tými, čo zajať cudzincov. Domorodec, ktorým velič kazikovia Kalfakura, Katriel a Jašentrus. Čo teda mám robiť, Talkav? Musíme do pevnosti Independence. Tam istotne vedieť voľačo o indiánoch a o zajacoch. Je pevnosť Independence ďaleko? V Tandilskom pohorí. Súdiac podľa mapy, to je asi 60 míl odtiaľto. No zajtra ráno sme tam. V poriadku. Ideme do pevnosti Independence. Tak poďme do pevnosti. Zdá sa mi, že veriteľ je Francúz. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Máme tú čest hovoriť s veliteľom pevnosti Independence. Monsieur, seržant Manuel Ifaraguer, veliteľ pevnosti Independence, vám stojí k službám. Som lord Edward Glenarvan zo Škótska a toto tu je pán Jacques Paganel, tajomník zemepisnej spoločnosti v Paríži. Oh, čo to počúvam? Francúz! Rodák! Nech sa páči, páni, nech sa páči sadnúť a zapáliť si. Seržant, prichádzame k vám s prosbou. Nech sa páči, nech sa vám páči, páni. Hľadáme kmene kočovných indiánov. Kmene, na čele ktorých sú kazikovia Kalfakura, Katriel a Jašentruc. Ale márne sme ich hľadali na pampách. Nenašli sme tam ani živej duše. Máte pravdu. Ani duše, ale my nie sme na vine. Nechávam, prečo ich tu niet? Pre vojnu. Pre vojnu? Pre vojnu. Pre akú?
pre občiansku vojnu. Paragvajci bojujú s Buenos Airesami a všetky tieto kočovné kmene sa potulujú v zázemí za frontom. Tak sme teda urobili márnu cestu. Ale počujte, seržant, nepočuli ste o tom, že títo Indiáni zajali nejakých Európanov? Počkajte. Niečo sa mi marí. No tak hovorte, hovorte. Je tomu už niekoľko rokov. Áno. Boli to európski zajaci, ale ja som ich nevidel. Niekoľko rokov tomu? Ráčite sa zle pamätať. Čas stroskotania vieme celkom presne. Británia stroskotala v júni roku 1862, teda pred dvoma rokmi. Mýlite sa, my lord, je tomu už viac. To nie je možné. A je to tak. Vtedy sa narodil môj najmladší syn Pepe. A ten je dnes 7-ročný. A teraz sa už jasne pamätám. Boli dvaja. Ale omyl. Dvaja páni. Dvaja Angličania? Kto hovorí o Angličanoch? Neboli to Angličania. Jeden z nich bol Francúz. Francúz? A jeden Talian. Och, ani to nie. No to znamená... Áno, milý Paganel. To znamená, že sme šli po mylnej stope. Šli sme po stope iných zajacov a nie kapitána Granta a jeho dvoch námorníkov. Seržant, a nikdy ste nepočuli hovoriť o troch zajatých Angličanoch? Nie. Nikdy. O Angličanoch som nikdy nič nepočul. Ach, čo teraz, my lord? Všetka naša doterajšia námaha bola márna. Všetko zbytočné. No, vrátime sa k priateľom a poradíme sa. Vďaka vám, seržant, za správy. Vďaka. Vďaka. Dovidenia. Au revoir, monsieur. Au revoir, seržant. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Nemyslel som si, že sa budeme vracať na palubu Duncana takto bez výsledku. Chudera sestra. Aj Lady Ellen bude zarmútená. Je to naozaj do zúfania. Prešli sme celú 37. rovnobežku po celej americkej pevnine a zbytočne. Dosť takýchto rečí, priatelia. Ešte stále je nádej, že nájdeme kapitána Granta a jeho druhov. A ak je ešte čo len iskierka nádeje, nesmieme sa jej zrieknúť. Tak je. Počujte ma teda, priatelia. Urobíme všetko, aby sme našli kapitána Granta. A čo by sme mali prejsť 37. rovnobežku okolo celej zemegule, ani tak sa nevzdáme. Súhlasíte? Súhlasím. Ale to nie je najdôležitejšie. Oveľa závažnejšie je dať si odpoveď na otázku, máme prestať hľadať na americkej pevnine? Čo navrhujete? Z dokumentov, ktoré kapitán Grant poslal, je jasné, že k stroskotaniu došlo na 37. rovnobežke. Žiaľ, zemepisnú dĺžku sme sa nedozvedeli. Z listínu zotrela voda. Keby sme vedeli aj dĺžku, naša úloha by bola oveľa ľahšia. Takto si musíme predovšetkým ujasniť, kade všade prechádza 37. rovnobežka. Paganel, vy ste zemepisec, nože nás poučte. Ach, 37. rovnobežka pretína Južnú Ameriku. Tu sme prešli po celej šírke, potom vedie cez Atlantický oceán, prechodí cez ostrovy Tristan da Cunha, stade pod mysom Dobrej nádeje, beží Indickým oceánom, ďalej pretína Austráliu. Austráliu. Priatelia! Čo je? Priatelia!
Čo si sami marí? Čo je, Paganel? Čo je? Lord Glenarvan, Robert, priatelia, hľadáme kapitána Granta tam, kde nie je. Čo to vravíte? Hľadáme ho tam, kde nie je a kde nikdy ani nebol. Akože? Vravte, Paganel. Áno, pustili sme sa po zlej stope, lebo sme z tých listín vyčítali, čo v nich nie je. To nám musíte dokázať, pán Paganel. Je to veľmi jednoduché, major. Nesprávne sme si vysvetľovali neúplné slovo. Keď som pred chvíľou vyslovil slovo Austrália, zrazu sa mi v mozgu ujasnilo. Chcete tvrdiť, že kapitán Harry... Tvrdím, major, že slovo Austral, ktoré sa zachovalo vo francúzskej listine, nie je úplné, ako sme si mysleli. Neznamená teda južný, ale... Ale čo? Je to koreň slova Austrália. Že by to mohlo byť tak? Vy teda, milý Paganel, chcete tvrdiť, že loď kapitána Granta Britannia stroskotala na pobreží Austrálie? Som o tom presvedčený. Takému tvrdeniu, pán Paganel, sa čudujem, najmä preto, že vychádza z úst tajomníka zemepisnej spoločnosti. Dovolte, major, prečo? Lebo ak pripúšťate slovo Austrália, tvrdíte súčasne, že tam žijú aj Indiáni. Či sa v liste nespomínajú? A o tom doteraz ešte nikto na svete nepočul, že by v Austrálii žili Indiáni. Nuž, podľa toho major má pravdu. Ani približne nie. Hneď vám to dokážem. Počúvajte len. V texte listiny nie je celé slovo Austrália, ale iba Austral. Takisto nie je v listinách úplné slovo Indiáni. Je tam len neúplné slovo Indi. Neznamená to teda po francúzsky Indien, ale Indigen. Domorodci, čoho najlepším dôkazom je, že v listine je toto slovo napísané malým začiatočným písmenom. A to hádam, milý major, už len pripúšťate, že v Austrálii žijú domorodci. Výborne, Paganel. Výborne. To bol bystrý výklad. No, ešte jedna otázka, pán Paganel. Potom sa skloním pred vašim dôvtipom. Nech sa vám páči. Ako spájate slova s novým významom a ako prečítate dokument s týmto novým zmyslom? Takto. Počúvajte. Dňa 7. júna 1862 trojsťažňová loď Británia z Glasgowa stroskotala na južnej pologuli pri austrálskom pobreží. Dvaja námorníci a kapitán Grant sa pokúsili pristať na pevnine, ale tam ich zajali krutí domorodci. Tento dokument a tak ďalej. Je vám to jasné, priatelia? No, celkom jasné. A teraz nám nepozostáva už nič iného, ako vrátiť sa na Duncan a tam sa dohodnúť o ďalšej ceste. Hor sa teda k pobrežiu, kde nás čaká Duncan. Presne podľa vytýčenej čiary po 37. rovnobežke prešla výprava lorda Glenarvana Južnou Amerikou. Ani hory, ani rieky, ani nedohľadné pampy ich nedonútili odbočiť. A hoci nemuseli bojovať proti ľuďom, rozpútané živly podrobili tvrdým skúškam ich šľachetnú neohrozenosť. Na východnom pobreží, na predpokladanom mieste v Tichom zálive, čakala výpravu jachta Duncan so svojou posádkou. Keď sa rozlúčili s verným sprievodcom Talkávom, vystúpili na loď. Posádke Duncanu trikrát hurá! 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 Edward! Robert! Otec! Edward! Čo je s kapitánom Grantom? Len dôveru, milí moji. Len dôveru. Kapitán Grant s nami neprichádza. Nenašli sme ho. Sledovali sme nesprávnu stopu. Zle sme si vysvetlili neúplné slovo Austral z listiny. Neznamenalo južný, ale Austráliu.
Darmo sme hľadali v Amerike kapitána Granta, keď tam nie je a ani nikdy nebol. To teda znamená, že... Že ho budeme musieť hľadať v Austrálii. Alebo niekde v jej blízkosti. Kapitán Mengli! Rozkaz, Milor. Ako stojíme s Duncanom? Duncan je v najväčšom poriadku. Uhlia dosť? Áno. A potravín? Tiež. Doplnil som zásoby v Talcahuane. Môžeme sa teda vydať na cestu do Austrálie? Môžeme. V Kapskom meste budeme môcť nakúpiť všetko, čo budeme potrebovať. Vaše rozkazy, Milord? I hneď zakúriť pod kotle a potom plnou parou vpred do Austrálie. Hurá! Do Austrálie! Hurá! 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 Áno, priatelia. Vpred do Austrálie vypátrať kapitána Granta a jeho druhov. A keby sme mali celý svet obísť, nájdeme ho. A vrátime otca Mary a Robertovi. Hurá! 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 O niekoľko hodín jachta Duncan začala sa vzdialovať od amerických brehov a plnou parou rozrážala východným smerom vlny Atlantického oceánu. Vyrazila v ústrety novému svetadielu. V ústrety novým dobrodružstvám. Austrália. Tak označil Jules Verne druhú časť svojho románu Deti kapitána Granta. Otvorme si knihu na strane 119 a sledujme výpravu lorda Glenarvena na dobrodružnej púti za stroskotancami Británie, kapitánom Grantom a jeho dvomi druhmi. Po bezúspešnom pátraní v Južnej Amerike zdvihla jachta Duncan kotvy a plávala južným Atlantickým oceánom na východ. Zastavila sa na ostrove Tristan da Cunha a Amsterdamskom ostrove, ktoré ležia na 37. rovnobežke. Ale po stroskotancoch ani stopy. V novembri roku 1864 brázdi už Duncan vlny Indického oceánu a uberá sa smerom k Austrálii. To bola azda posledná nádej, že nájdu dajakú stopu po kapitánovi Grantovi a jeho druho. Pravdepodobnejšie je, že Británia stroskotala na západnom pobreží. Východ Austrálie je totiž obývaný a anglický. Aha. Tam by bol našiel kapitán Grant nielen útulok,
ale i prostriedky, ako sa dostať do Európy. Čo sa mu len mohlo stať? Ak sa dostal na austrálskú pevninu, sú tri možnosti, Miss Mary. Prvú, že sa dostal na západné pobrežie, sme práve vylúčili. Druhá možnosť je, že padol do rúk domorodcov. A tretia, že zablúdil a zahynul v austrálskych púšťach. Chudá kotec. My lord. Čo je, kapitán? Stalo sa niečo, John? Barometer neprestajne klesá. Južná obloha sa zaťahuje čiernymi mračná. Je to zlé znamenie? Madam, tie mračná znamenajú, že sa blíži. Čo? Pred nimi nemusíte nič zatajovať. Tak čo to má byť, kapitán? Z juhu sa na nás ženie uragán. Uragán? Neznepokojujte sa. Duncan je pevná loď a kapitán Mengli je skúsený námorník. Páni, už je to tu! Oj, ako sa zotmelo. On, kapitán! Kapitán! Wilson, čo sa stalo? Pána vyrazila s nákupkom kotla. Nakláňame sa na bok. Zda sa kormidlo pokazilo? Nie, kormidlo je v poriadku, ale... Tak čo sa stalo, hovor? Lodná skrutka sa zastavila. Para uniká, stroje prestali pracovať. Čo znamená, že sa bezmocne zmietame v zúriacich vlnách. Neveril som, že sa dočkáme rána. To ešte neznamená, že sa dožijeme večera. Podľa názoru kapitána, búrka nás ženie smerom k pobrežiu. To znamená, že... To znamená, Mary, ak narazíme na skaly, sme stratení. Loď sa nám rozsype na kúsky. Robert, vravíš to, ako by nešlo o život. Nebojíš sa? Bojím, madam. Ale Lord Glenarvan hovorieva, že nebezpečenstvu sa musíme vždy dívať priamo do očí. My lord, sme v beznádejnom položení. Treba nám rátať s najhorším. Ženieme sa okolo skál. Ak narazíme, tak... Áno, Robert to už pred chvíľou povedal. Čo máme robiť? Všetci na palubu. Keby sme narazili a loď sa rozbila, azda sa nám podarí zachrániť si aspoň holé životy. Pobrežie nie je ďalej. Robert, vieš plávať? Áno, sir. Musíš sa postarať sám o sebe. A vy, John, starajte sa o Miss Grantu. Prosím. Ja sa pokúsim zachrániť svoju ženu. Nespoliehal na zázraky. Rozmýšľajte, John, či sa predsa len nedá niečo robiť. My lord, pokúsime sa ešte o nemožnosť. O akú nemožnosť? Chlapci! Olej! Pripravte olej! Niekedy sa takto podarí utíšiť rozbesnené vlny. Vrstva oleja pláva na povrchu. Olej oslabuje nárazy vln. Kapitán! Žudy s olejom sú pripravené! Pozor! Teraz!
Alebo sa teraz zachránime. Alebo sa... Prvou starosťou kapitána Menglísa bolo pevne zakotviť. Podarilo sa mu to. Po toľkých hodinách hroziaceho nebezpečenstva Denken sa ocitol v bezpečnom zálive na západnom pobreží Austrálie. Posádka vystúpila na breh a keď sa hmla zdvihla, zjavili sa im pred očami široké lány obrobeného poľa v pozadí s veterným mlynom. Bez otáľania rozbehli sa tým smerom. Niekto vychádza. Myslím, že hlava rodiny. Dobrý deň. Dobrý deň, cudzinci. Dobrý deň. Vítajte v dome Pejda O'Moora. Vy ste Ír, pravda? Bol som, ale teraz som Austrálčan. Prosím, pojedite. O, ďakujeme. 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 Ktokoľvek ste, cíťte sa ako doma. Posaďte sa, prosím. Milý Pejdo Múr, dovolte, som Lord Glenarvan, Škót. To je moja manželka. Teší ma. Priatelia. Paganel? McNabs. Hľadáme svojich krajanov, kapitána Granta a jeho dvoch námorníkov, ktorí pred dvoma rokmi stroskotali kdesi v týchto končinách. Povedzte prosím, nepočuli ste niečo o tom? Ich loď sa volala Británia. V posledných rokoch nestroskotala na tomto pobreží nejaká loď. Môj úbohý otec. Krajania, a kapitán Grant žije? Tak žije na austrálskej pôde. Kto to povedal? Ja. To je Ayrton, jeden z mojich sluhov. Som Škót, sir, ako vy. A jeden zo stroskotancov Británie. Ticho, ticho, moji milí. Nechajte to na mňa. Teda vy ste jeden zo stroskotancov Británie? Áno, sir. Ja som bol ubytovateľom kapitána Granta. Spolu ste sa zachránili? Nie, sir. V strašných chvíľach stroskotania nás osud oddelil. Mňa ešte z paluby strhla obrovská vlna a hodila na breh. Teda nie ste z námorníkov, o ktorých hovorí dokument vo fľaši? Nie. Nevedel som nič o tomto dokumente. Kapitán ho musel hodiť do mora, keď som už na palube nebol. A čo sa mohlo stať s kapitánom? Nazdával som sa, že zahynuli s celou posádkou Británie a že ja jediný som ostal nažive. Ale veď ste pred chvíľou povedali, že kapitán Grant žije. Povedal som, ak kapitán žije, tak žije na austrálskej pevnine. Kde stroskotala loď? Keď ma na môstku zasiahla vlna, Británia sa nachádzala asi 600 siach od austrálskeho pobrežia. Kde to bolo? A kedy? Na 37. stupni, v noci 27. júna 1862. Výborne, to sú A na ktorom pobreží? Na východnom. Na východnom? Konečne stopa. Vďaka vám. Srdečná vďaka za vašu správu, milý Ayrton. Čo myslíte, kde máme hľadať stopy po kapitánovi Grantovi a jeho dvoch námorníkoch? Na východnom pobreží Austrálie. Niekde v oblasti 37. rovnobežky. No, ako sa zdá, Paganel, zasa ste prestrelili. Uznávam, major, hoci mi to ako si nejde do hlavy. No, čo sa dá robiť? Pôjdem s Ayrtonom priamo na miesto nešťastia. A dotiaľ budem pátrať, kým sa mi len nepodarí nájsť nejakú stopu. Veď hej, ale najprv musíme opraviť Duncan.
Nevedel som, že vaša loď je poškodená, sir. Veľmi je poškodená. Nie, nie, nič zvláštneho, len nemáme potrebné nástroje. Až v Melbourne budeme môcť opraviť pokazené stroje. Nech si tam teda Duncan pomocou plachát pomaličky pláva. My zatiaľ môžeme byť dávno v Tufolskom zálive. Ako, pán Paganel? Posúchej zemi, kapitán. Krížom cez Austráliu, pozdĺž 37. rovnobežky. Tak, ako sme prešli Amerikou. No, ako sa vám pozdáva môj návrh? A dá sa prechod cez Austráliu uskutočniť? Dá. A ľahko. Navrhujem preto, aby šli s nami i Lady Ellen a Miss Mary. Je to asi 1200 míl, nie viac. Nepotrvá to ani mesiac. A Duncan bude zatiaľ v poriadku. To je ohromné. Ja som za... A čo divá zver? V tých miestach nežije divá zver. A divosí? Žije ich tam veľmi málo a nie sú veľmi nebezpečné. No je známe, že po Austrálii sa potuluje veľa dobrodruhov a trestancov. A tí sú veľmi nebezpeční. V južných provinciách Austrálie nie trestancov. Len vo východných kolóniách. Z provincie Viktória ich vyhnali. Pán Paganel má pravdu, ani ja som sa s nimi nestretol. Tak teda, súhlasíte? Priatelia, rozhodnime sa. Súhlasíme. Vydáme sa krížom cez Austráliu. Súhlasíme. Po niekoľkých dňoch starostlivých príprav rozlúčili sa s posádkou Duncanu, nad ktorou velenie prevzal Tom Austin, keďže s výpravou šieli kapitán John Mangley. A tiež Ayrton, bývalý ubytovateľ kapitána Granta, ktorého tak náhodne objavili. Zdalo sa, že Ayrton bude výprave na osoch. Zaobstaral pre ženy káru ťahanú volmi a pre mužov vytrvalé kone. Všetci boli s ním spokojní, len major mal proti nemu akési neodôvodnené výhrady. O niekoľko dní prechádzali už územím, ktoré bolo na mapách označené ako Reserve for Blacks, rezervácia pre čiernych. Sem zahnali neľudskí kolonizátori domorodcov. No títo úbožiaci, len čo zazreli belochov, zmizli v húštinách. Výprave sa podarilo šťastne prekročiť austrálske Alpy a zostúpiť do nížin. A keď sa zdalo, že nebezpečenstvo pominulo, stala sa podivná vec. Nijako mi to nejde do hlavy, od čoho mohol môj kôň tak náhle ochorieť a zdochnúť a o dve hodiny na to aj Manglisom. Tu čosi nie je v poriadku. Ale nepríjemná náhoda, major. Kiež by to bola pravda, ale ja... Máte azda nejaké podozrenie? Áno. Na koho? Na toho kováča, čo nám ho Ayrton priviedol. Moja, čo vám poviem, major. Ten kováč podkoval vášho koňa zvláštnou podkovou. A? Na podkove je trojlístok. Pozrite sa na stopu. Tuhľa. Prečo iba jeden kôň dostal takto označenú podkovu? Milý major, vidí sa mi, že vám fantázia začína pracovať. Major! Čo? Major! Čo je? Major! Čo sa stalo, Paganel? Major, zle je. Už ja aj po mojom koňovi. Žartujete, Paganel? Nie, nežartujem. Padol sa bleskom zasiahnutý a bolo po ňom. A práve takisto aj Wilsonov kôň. Čože? Hej, stáť! To je čudné. Vidíte, major? Obávam sa, že je to nejaká epidémia. Obávam sa, že je to veľmi čudná epidémia. Ale až jej prídem na koreň... Nepozostáva nám nič iného, len sa na koňoch, ktoré nám zostali, striedať. Alebo z času na čas zviesť sa na káre. To by som neodporúčal. Prečo myslíte, Ayrton? Prečo? Lebo pôda je tu bahnistá. Kára by sa mohla zaboriť. No, stmieva sa. Utáboríme sa. Rozložíme tábor.
Kone a voli zaveďte k lesu, nech sa popasujú. My zatiaľ postavíme stany. Áno, to bude najlepšie. Keď Robert prišiel zo správou, že sa stalo nešťastie. Už veru, dostali sme sa do nepríjemnej situácie. No. Kone a voli, čo sme večer zahnali k lesu, ležia tam na tráve vystreté. Čo im bolo? Asi epidémia dobytka, mis. V týchto močaristých končinách nie je nejako zriedkavá. Len môj kôň ostal nažive. Na môj veru, Ayrton, škoda, že ste tomu Kováčovi nepovedali, aby všetky kone potkú rovnako. Povedzme, takou podkovou, akú má kôň lorda Glenarvena. Ako to, pán major? Lebo jedine lordov kôň dostal podkovu s trojlístkom a jedine on unikol osudu ostatných zvierat. A to je len náhoda, nič viac. Súhlasím s vami, Ayrton. Ale teraz, keby ste boli takí láskaví a priniesli dreva, oheň nám vyhasí nám. Áno, sir. A ja pôjdem s pánom Ayrtonom. Môžem? Pravda, že Robert, môžeš. Čo ste mysleli, pán major, s tými podkovami? Upodozrievať jazda Ayrtona? Možno. Ale veď Ayrton nám preukázal také služby. Ako sa to vezme? Myslíte, že má naše kone a voli na svedomí? Ale prečo? Prečo by to bol urobil? Pán Ayrton sa vracia. Nevidím príčiny podozrievať ho. Myslím, že preháňate, major. Zvážme radšej našu situáciu. Sme neďaleko brehu rieky Snovy. Však... Áno, a to je na 37. rovnobežke a na 147. poludníku. Na ktorom stupni leží Tufolský záliv? Nepamätáte sa náhodou, Paganel? Na 150. Teda vzdialenosť činí... Asi 150 míl. Aha, už ste sa vrátili, no, Ayrton. Posaďte sa, i ty, Robert. Pokračujme, páni. Ako ďaleko je do Melbourna? No, najmenej 200 míl. No, teraz keď vieme, na čom sme... Porozmýšľajme, ako ďalej. Nazdávam sa, že tu netreba veľa rozmýšľať. Musíme sa za každú cenu dostať k pobrežiu, i keď budeme musieť vykonať tú cestu pešo. Len či nájdeme na pobreží potrebné veci? Isté, že všetko, čo potrebujeme, zaobstaráme si v meste Eden. Je to dosť veľké mesto. A čo radíte vy, Ayrton? Pán Paganel zabúda, že najprv musíme prejsť rieku Snow. A tá je rozvodnená. Tu teraz nemožno prejsť. Pravda, že nie. Budeme musieť čakať, kým voda opadne. Nemusíme čakať. Spravíme si člnok. Nemáme náradia a potom... Čo teda navrhujete, Ayrton? Aby Duncan vyplával z Melbourne a zakotvil pri východnom pobreží. A potom? Posol zabehne do Melbourne za 4 dní. Duncan do zálivu za 2. Pridajte ešte deň cesty a posol i s posádkou Duncana môžu tu byť už o týždeň. To nie je zlá myšlienka. Správne, Ayrton. Teraz nám prichodí už len posla zvoliť. Upozorňujem však už predom, že jeho úloha bude ťažká a nebezpečná. Kto sa obetuje a zaniesie rozkaz do Melbourne? Ak my lord dovolí, ja sa podujmem splniť túto úlohu. Poznám krajinu, ručím vám, že o 6 dní bude Duncan v Tufolskom zálive. Dobre, Ayrton. Verím, že rozkaz splníte presne. Na dôkaz môjho poverenia odovzdajte Tomovi Austenovi túto moju navštívenku. Počkajte, pripíšem na ňu niekoľko slov. Ešte odovzdajte. A úplne dôverujte nášmu poslovi Ayrtonovi. To je omyl, milý lord. Aký omyl? Tento chlap sa síce predstavuje ako Ayrton, ale píše sa Ben Joyce. Čo, Ben Joyce? Áno, maska padla. Pozor, strieľa! Nebo! Za ním! Pagane, vie som v pustu! Za ním! Sir, čo sa vám stalo? Eduard, preboha, kde ťa? Nič, dobre, to nič. To nič, drahá. Prísim, skári, obmedzi.
Čo sa dá robiť, páni? Prekvapil nás, akým sme sa spamätali, zmizol v lese. A v lese sa už nedalo nič robiť. Jeho druhovia nás prudkou palbou zo zálohy pritlačili k zemi. Ale teraz nám už konečne povedzte, major, ako ste zistili, že Ayrton je zločinec, ba dokonca obávaný Ben Joyce? Od prvej chvíle som Ayrtonovi nedôveroval. Sám neviem prečo. Pozoroval som ho, keď sme sa včera večer utáborili, zbadal som, ako sa plazí do lesa. Šiel som nepozorovane za ním, v lese ho čakali traja chlapi. Dlho sa s nimi radil, zrejme o nás. Vtedy som všetko pochopil. To znamená, že Ayrton nás sem zavliekol len preto, aby nás okradol a povraždil. Tak je. A jeho banda ide po našich stopách a strežie na príležitosť. My lord, dovolte mi, aby som šiel na koni do Melbourna pre pomoc. To je nebezpečný pokus. Ayrtonovci iste strážia všetky cesty. To je viac ako pravdepodobné, ale isté je, že ani tu nemôžeme ostať. O 6 dní privediem z Duncana na pomoc. Súhlasíte, aby šiel kapitán? Nie, ja pôjdem. Pošlite mňa, kapitán, nie, ja pôjdem. A ja by som išiel. Neškriepte sa, ťahajme žreb. Súhlasím. Pripravte papieriky. Na každý napíšeme meno a Robert bude ťahať. No, major, pousilujte sa. Robert vám pomôže. My zatiaľ s Paganelom napíšeme list. Dobre. Pripravte sa, Paganel. Ozaj, Marley, choď pripraviť na cestu koňa. Rozkaz! Pane, som pripravený. Môžete diktovať. Tom Austin, toho času kapitán Duncana v Melbourne. Máte? Nie. Nech sa páči ďalej. Rozkazujem Tomovi Austinovi, no, aby ihneď vyplával na more. Na more. A priviedol Duncana k východnému pobrežiu Austrálie. Na 37. stupeň šírky. Stupeň šírky. Tak. Podpis Lord Glenarvan. Tak. A teraz list zapečaťte, Paganel. Áno, lord. Tak čo? Žreby sú pripravené? Áno, sir. Môžeš ťahať. Wilson. Som pripravený, my lord. Čakám na váš rozkaz. My lord, list. Ďakujem. Wilson, tu máš list a povedz Tomovi Austinovi, aby nestrácal ani minútku. Áno. Choď, priateľu, kôň čaká na jazdca. A buď opatrný. Dovidenia, Wilson. Šťastnú cestu. Dovidenia. Dovidenia, kapitán. Dovidenia, Dajte mu vody. Áno, my lord. Wilson. Už mi je lepšie. Ďakujem. Ďakujem vám. Wilson, počuli sme strieľať a volať o pomoc. Vrav, ako sa ti to stalo? Prekliaty. Dostali ma. Odpuste, že som nemohol splniť váš rozkaz. Cítiš sa dosť silným, aby si nám to mohol vyrozprávať? Áno. Bol som odtiaľto asi na 2 míle, keď 5 chlapi obstáli môjho koňa. Vedel som, že sú to trestanci. 2 razy som vystrelil. Ale potom
Potom som pocítil úder sem do pravého boku. A našli mi zapečatený list. Keď prečítali adresu, jeden z nich zvolal. Teraz je Denke náš. Bol to Ayrton. Ben Joyce. A potom povedal, kamaráti, o 2 dní som na palube Denkena a o 6 dní v Tufoldskom zálive. Tam sa stretneme. Glenarvenova výprava bude ešte dlho kvočať v bahne snov. Po moste pri Campbell Pier musíte prejsť skôr ako oni. Rozumiete, čo tým myslím? A na pobreží ma počkajte. Prisahám vám, že s takou loďou, ako je Denken, staneme sa pánom Indického oceánu. Po týchto slovách všetci kričali sláva Ben Joyce. Potom Ben Joyce odsváral a ostatní banditi odišli peši. Ja som si trochu odpočinul a priplazil som sa horko, ťažko, až sem. To je všetko. Piráti. Denken sa má dostať do rúk pirátov. Nie, to sa nesmie stať, Majlo. To nepripustíme. Predídeme ich. Ale ako, keď nemáme konia? Môžeme ich predísť. Cez most pri Campbell Pier sa dostaneme do mesta Delžet a odtiaľ poštovým vozom do Idnu. Tam už bude možné poslať do Melbourne telegram, aby varovali posádku Duncana. Keď výprava lorda Glenarvena došla ku Campbell Pier, našla most spálený. Zničila ho Ayrtonova banda. Glenarvenovcom nepozostávalo nič iné, ako si zhotoviť primitívnu plť a pustiť sa do dravých vln rieky. Po mnohých útrapách došli do mesta Diliget. Nasledujúceho dňa nasadli do poštového voza a tak sa dostali do prístavného mestečka Eden. Lord Glenarvan nemeškal a telegraficky varoval lodný úrad v Melbourne pred pirátmi. V hoteli potom výprava netrpezlivo vyčkávala na odpoveď. Voľno. Telegram pre lorda Glenarvena. Ja som to. Ďakujem. Odpoveď? Správa o Denkene? Och, priatelia. Čo je? Čo je v telegrame? Čo sa stalo? Denken odplával 18. tohoto mesiaca s neznámym určením. Viete, priatelia, čo to znamená? Ayrton alias Ben Joyce sa zmocnil jachty. Denken sa stal pirátskou loďou. To je koniec. Sme bez lode. Ako budeme môcť preskúmať ďalšie kraje? Úbohý kapitán Grant. To znamená, že otecka nenájdeme. Robert, chlapče drahý. Robert, nehovor tak. Lord Glenarvan urobil všetko, čo bolo v jeho silách. Obetoval na záchranu nášho otca celý majetok, čas, sily, všetko. Naozaj nemôžeme viac žiadať od neho. Musíme pochopiť, že mu neprichodí nič iné, ako vrátiť sa do Európy. Máte pravdu, Miss Mary. Lord Glenarvan sa musí vrátiť do Európy. Najprv však treba upovedomiť anglické úrady o osude Duncana. Ale vy sa nezriekajte nádeje. Keď to inak nepôjde, sám sa vydám hľadať kapitána Granta, i keby som mal pritom prísť o život. Och, Joe, aký ste vy k nám dobrý. Priatelia, telegram nás zronil, to je pravda. Čo by sme si to zatajovali? Ale nikdy nie je všetko stratené. Hádam, nájde sa ešte spôsob. Paganel, von s tým! Viem, že mávate skvelé myšlienky. Čujme teda. Keď som sa dnes dopoludnia ponevieral po prístave,
zistil som, že briga Makari sa chystá odplávať do Aucklandu, na Nový Zéland. Auckland, hlavné mesto Severného ostrova, leží práve na 37. rovnobežke. A čo keby sme sa tá loďou vybrali a pokračovali v pátraní? Výborne, Paganel. Urobíme to. Priatelia, pokračujeme v hľadaní kapitána Granta. Kapitán Heli sa mi nijako nepáč. Zase je opit. A práve tak aj celá posádka Makar. Vôbec sa nestarajú o loď. Ak to bude potrebné, John, prevezmeme velenie na loď. V Aucklande potom zas odovzdáme loď kapitánovi Helimu. Malraj, Wilson a ja budeme striedavo na stráž. Myslím, že také opatrenie bude na mieste. Najhoršie je, že na lodi nie je nejakej mapy. Ako to? Kapitán Heli ju nepotrebuje. Pláva medzi Idnom a Aucklandom už niekoľko rokov. Toto more pozná lepšie ako vlastnú dlaň. A vy, John, trúfate si to, čo kapitán Heli? Nie, netrúfam si plávať v tomto mori bez mapy, sir. Úskalia sú tu veľmi nebezpečné a tvoria akési malé zálivčeky. Je potrebné mať veľa skúseností a dobre poznať každý dunajší kút, aby loď nenarazila alebo na pličinu, alebo na úskali. V tom prípade musíme mať kapitána Heliho stále na očiach, kým neobsrieme brehy Nového Zélandu. Wilson! Skrúť kormidlo! Obrať o pol kola! Nemožno! Stojíme! Stojíme na jednom mieste! Čo je? Čo sa stalo? My lord, uviazli sme na pličine. A kde je kapitán Heli? Leží opitý pod veliteľským môstkom. A posádka? Tiež čo si oslavovala. Pálejú sa v podpalubí. Čo teraz? Čo? Ako stojí situácia? Chcem vedieť čistú pravdu. My lord, predbežne sa nepotopíme. Ale ak sa v najbližších hodinách more neutíši, tak... Rozumiem. Koľko je hodín? Asi polnoc. To znamená... Áno, my lord. To znamená, že musíme počkať do rána. Skúsme ešte spustiť na more čln. Za takejto tmy a na takomto rozbúrenom mori to nie je možné. Ostatne, ktorým smerom by sme sa mali pustiť? Pravdu máte, John. Ostaneme na lodi, kým sa nerozvidnie. Ráčte zatiaľ do kajúty odpočinúci. Možno, že v najbližších hodinách budeme potrebovať mnoho chladnokrvnosti a síly. My s Malraydom a Wilsonom ostaneme v pohotovosti. Kapitán! Zem! Kde? Vpravo, vpredu. V skutku, pobrežie. Choď to oznámiť lordovi Glenarvanovi a ostatní. Netreba, John. Ideme ako na zavolanie. Dobré ráno, dámy. Dobré ráno, Milo. Dobré ráno. Ach, John, konečne je po búrke. More je tichý ako baránok. Ak ma oči neklamú, tam pred nami je zem. Áno, major. Sme zachránení. Nastúpime do člna a vydáme sa na pevninu. A kapitán Heli už vytrezvel? Neviem, my lord. Ani posádku tu nevidí. Ak iste spí s kapitánom, kde si v podpalubí. Pohľadať ich.
Rozkaz, majlor. Nemôžeme ich predsa tu nechať. Tí chlapi by si to zaslúžili. Kde sa len mohli podieť? A zdali nepopadali do mora. Ak boli opití, všetko je možné. Hoci pochybujem, že by sa im to prihodilo všetkým odrazu. Sir, hneď ich. Čo? Od paluby ich hneď. A dvere na kapitánovej kajute sú do korán. Wilson a Marek, prekutajte ešte raz celú loď a hľadajte posádku Makari, kapitána Heliho a jeho námorníka. Idem s vami. A ja idem. To je viac ako čudné. John, a v noci ste nič podozrivého nespozorovali? Wilson a Malraid sa striedali pri pozorovaní skaliska a ja som bol po celý čas pri kormidle. Noc bola tmavá, more hučalo, vietor zavíjal, všeličo mohlo ujsť z našej pozornosti, najmä na zadnej časti lode. Major! Major! Čo je, Robert? Čo je preč? Zmizol! Čo, Lotry? Ušli. Preto sme ich nemohli nájsť. Ušli a nechali nás na pospas voľa. Priatelia, aké šťastie, že je s nami John Mangley, kapitán, mladý síce vekom, ale odvážny a skúsený mornár. My lord, neurobil som nič mimoriadné. Zachránili ste nás, John, jednak v búrke na mori, a čo viac, zhotovili ste jedinečné plavidlo, ktoré nás previezlo na pobrežie. Veru tak, John. Dokázali ste urobiť dvomyselnú plť a stali ste sa našim záchrancom. To je všetko pravda. Ale čo nás bude čakať ďalej? Paganel, už zase chcete strašiť ľudožrútmi. Nestraším, iba varujem. A nedalo by sa vyhnúť domorodcom, keby sme plávali na kapitánovej plti pozdĺž pobrežia? 10 Európanov dobre ozbrojených a odhodlaných brániť sa do posledného dychu, nezľahne sa predsa niekoľkých bedárov. Zabúdate, že nejde o bedárov. Novozélandčania tvoria veľké kmene, ktoré bojujú proti anglickej nadvláde a proti všetkým votrelcom. Keď v boji zvíťazia, porazených obyčajne zjedia. Moja sestrička, Lady Ellen. Neboj sa, chlapče. Pán Paganel iste zveličuje. Nezveličujem. Robert nám už niekoľko ráz dokázal, že sa nebojí nijakého nebezpečenstva. Pred ním nič netajím. Novozélandčania sú spomedzi ľudožrútov najukrutnejší. Domorodci! Domorodci! My ovlkovi a vlk za dvermi. Valia sa na nás zo všetkých strán. Museli nás pozorovať ešte na mori. Čo teraz, Eduard? Zbrania, strieľať! Nie, nestrieľajte. Je ich vyše 100. Nevidíte, presila je príliš veľká. Nebudeme ich predsa čakať so založenými rukami. Zbraniami nič nedocielime. Keď prídu, vysvetlíme im, že naše úmysly sú priateľské. Možno pochopia. Ako myslíte? Bola to skupina bojovníkov z kmeňa Maori, ktorá ustupovala pred presilou anglického vojska. Vracala sa domov do krajiny ležiacej pri jazere Tampo. Ich pomaľované tváre vzbudzovali hrôzu, no členovia výpravy nedali na sebe znať nejaké vzrušenie. Privítali ich dôstojne, chladnokrvne, ako by im nehrozilo nejaké nebezpečenstvo. Bol to jediný spôsob, ako si získať rozhorčených domorodcov, ktorí vedia obdivovať jedine chladnokrvnosť a odvahu. Zajali ich, odzbrojili a pojali sebou. Najprv tiahli hustým pralesom, potom sa plavili proti prúdu rieky Waikato, ktorá vyteká z jazera Tampo. Po 4 dňoch úmornej plavby zjavilo sa konečne jazero a na jeho brehoch osada Maoriov.
náčelník Kajkumu dal vyviesť zajacov z člna a predviesť pred svoju chyšku. Tu sa teda rozhodne o našom osude. Len odvahu, milí moji, odvahu a nezúfať. Eduard, muž môj, ani Mary, ani ja nesmieme im padnúť zaživa do rúk. Tu máš. Ellen, revolver? Šťastie, že Maoriovia neprehliadajú ženy. No táto zbraň nie je určená proti ním, ale ja by si ju namieril proti nám. Schovajte ju, ešte nie je čas. Pozor! Náčelník prichádza. Čo chceš urobiť s nami, náčelník? Kajkumu, vás vymeniť, keď tvoji Englishmeni chcieť. Keď nechcieť, Kajkumu, vás zabiť. Nebojovali sme proti vám. Hoci Anglicko je aj naša vlasť. Každý Englishman byť náš nepriateľ. Englishmani vypáliť naše dediny. Počúvať ma, Englishman. Tohonga, veľký kňaz nášho boha Nui Atua, padnúť do rúk Englishmanov. Náš boh nám prikázať zachrániť jeho. Čo myslieť ty? Englishmeni vymeniť nášho Tohongu za ty? Neviem. Englishman, povedať mi, mať tvoj život taká cena ako život Tohongu? Nie, ja nie som ani pohlavár, ani kňaz. Ty vravieť, že Englishmeni nedať nášho Tohongu za teba. Za mňa samého nie. Za nás všetkých možno. U nás, u Maori, platiť hlava za hlava. Ponúkni im na výmenu tieto ženy. Áno, náčelník. Tieto ženy sú vo svojej krajine veľké pohlavárky. Klameš, Englishman. Neoklamať náčelníka Kajkuma. Cestou sa presvedčiť, že táto byť žena toho tu. Chcem vedieť, čo urobíš s nami. Tieto ženy, ja, náčelník Kajkumu, dať mojim bojovníkom. Daj jednu mne, veľký náčelník. Karatete, byť dobrý bojovník. Dobre. Karatete, vezmi si, ktorú chceš. Je tvoja. Karatete, chcie túto. Nie! Eduard! Zadrž ho, náčelník! Nedovol mu! Ustúp, Englishman! Povedal som, tak sa stane. Potom si ju obránim sám! Eduard, nedaj ma! Nepusť ho ku mne! Ustúp! Teda neustúpiš! Englishman zastreli karatete! Prečo si ho radšej nepoužil proti mne, Eduard? Je, nehovor tak, Ellen. Nemôžem pochopiť, že potom všetkom ešte žijeme. Slovo tabu ich zastrašilo. Paganel prednedávnom spomínal, že nad kým vysloví náčelník slovo tabu, stáva sa nedotknuteľným.
To platí aj na miesta a predmety. Prečo ho však Kajku mu vyslovil nad nami? Ešte stále dúfa, že Angličania príjmu jeho ponuku a vymenia kniaza za nás. Žijeme teda dotiaľ, kým žije aj Tohong. Bože môj. Neplačte, Mary. Neplačte. Budem vás chrániť, kým len budem žiť. Ďakujem vám, John. O seba sa nebojím, ale o Roberta. Prečo nie je s nami? Možno mu je lepší ako nám. Pán Paganel je predsa s ním. Nechápem, prečo by ich boli osobitne zavierali? Obávam sa, že ich zavraždili. Robert, braček môj! Nie, nie, že tak nezúfajte, Mary. A čo, ak sa im v trme vrme podarilo uísť a zachrániť sa? Major, pozrite vašim otvorom. Čo sa to vonku deje? Ide sem náčelník. Od Englishman dvojst správa, že veľký náčelník Tohonga už nežiť. A ty si zabiť Kara Tete. Zabiť si ho, alebo nie? Áno. Zajtra na svitaní ty umrie. Eduard! Bubnovanie mi už trhá nervy. Čo robiť? Ako sa dostať z tejto prekliatej diery? Aj ja som o tom celú noc premýšľal, major. A čo ste vyhútali, John? Dokopy nič. Toto naše väzenie, ak sa pamätám, stojí na vysokej skale. S táborovým priestranstvom nás spája len úzky prúh zeme. Ak sa chceme zachrániť, máme dve možnosti. Buď zostúpime niekoľko stosiach do priepasti po úplne kolmých stenách, čo prakticky bez povrazov nie je možné, alebo sa prebijeme úzkým pruhom zeme na táborové priestranstvo, ktoré strážia štyria pozuby ozbrojení strážcovia. Z toho vychádza vždy to isté. Smrť. Svitá, moji drahí. Musíme sa pripraviť. Zachovajme si síly, aby sme sa nebáli smrti. Ukážme im, že aj Európania vedia umierať. Eduard, sľúb mi. Sľúb mi, že ma nevydá živú do ich rúk. Ak už musím umrieť, nech radšej tvojou rukou sľúb. Sľubujem, drahá. John. John Mengli. V najťažších chvíľkach boli ste vždy pri mne. A vtedy som sa nebála ničoho. Myslela som, že potom, keď nájdeme otca, viac sa nerozídeme. Ale teraz je po všetkých nádiách, John. Chvíľku bude všetkému koniec. John. Drahý John. Sľúbte mi to isté, čo sľúbi Lord Glenarvan Lady Ellen. Mary, priatelia, ešte nie sme tak ďaleko.
Som presvedčený, že z každej núze musí byť nejaké východisko. Obdivujem váš optimizmus, major. Ticho, ticho. Počúvajte. Čo je to? Ako by sa sem niekto dobíjal? Tu. Tu je to vzadu. Čo to môže byť? Nejaké zviera. Alebo človek. Jeru si sem hrabe. Sem sa všetci. Major, čo zamýšľate? Budeme aj vyhrabať. Čo ak? Ak je to naozaj človek? Vy zmeri, vy budete na stráži. Pozorujte osadu a keby sa niečo dialo, upozornite. Každý, čím len môžeme, hrabne. Áno. Ruky som sa dotkol. Čo? Ruky. Kto je tam? Ja som to. Robert. Čo? Robert. Robert? Robert. Robert. Rašku. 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 Bol to naozaj Robert. V trme vrme podarilo sa mu uniknúť divochom a skryť sa v nedalekom lesíku. Podvečer preskúmal skalu, na ktorej stálo väzenie. Skala predsa ale nebola taká neprístupná, ako sa zdalo. Objavil puklinu, ktorá sa tiahla takmer k jej vrcholu. Po jej celej dĺžke zachytilo sa v nej krovie a tráva, ktoré Robertovi pri výstupe poslúžili ako schody. Tesne pod väzením puklina ústila v dutine. Bolo treba len vyhrabať niekoľko stôp zeminy, aby sa väzni dostali na slobodu. Po veľkej námahe podarilo sa im šťastne zostúpiť. Chlapče, zachránil si nás. Si ozajstný hrdina. A Paganel? Kde je pán Paganel? Pán Paganel? Áno. Čaká nás tu niekde? Nie. Pán Paganel tu nie je? Akože? Nevieš, kde je? Neušli ste spolu? Nie, my lord. Ja som ho nikde nevidel. S vami nebol? Nie, nebol. Zmizol vtedy, keď ty. Oh. A čo teraz? Zbadali náš útek. Bubnujú na poplach. Rýchlo, rýchlo, čo najďalej od osady. Ak sa dostaneme za tamto návršie, sme zachránení. Eduard, zdá sa mi, že na tom kopci niečo je. Akoby ľudskou rukou navršené skálie. Áno, ozaj. Vyzerá to ako mohyla. Ako hrob dajakého domorodého náčelníka. Ak je tak, poďme tá. Hrob nám poskytne útočište. Áno, priatelia. Nemýlili sme sa. Je to naozaj hrob. Len čím skôr dnu. John, našli ste vchod? Áno, sir. Ale... Čo je? V hrobke kto si je? Človek. Živý človek. Myslím, že nejaký strážca. To je jedno. S jedným si poradíme. Poďme dnu. Naši prenasledovatelia nás už spadali. Ja s Wilsonom... A Majredom vtrhneme prvý. Vpred! Netreba, major. Nech sa vám páči ďalej, priatelia. Ale to... Večera je pripravená. To by sa nebolo. Áno, živý a zdravý. Vstúpte, prosím. Ako ste sa sem dostali, Pagane? V trme vrme, ktorá sa strhla pri smrti toho domorodca, podarilo sa mi uísť. Pustil som sa len tak voslep k tomuto návršiu, kde som dúfal nájsť záchranu. A ako vidíte, našiel som ju. Myslím, že nie na dlho. Všade, kam len oko vzhliadne domorodci. Obkolesili našu horu zo všetkých strán. Musíme si určiť obranné stanovišťa. Domorodci v každej chvíli môžu zaútočiť. Nenáhlite sa, major, len pokojne. Ustali ste, oddýchnite si. Domorodci nikdy nevkročia na túto posvetnú pôdu. Tu leží veľký mŕtvý,
a preto sem nesmie vkročiť noha smrteľníka. To znamená, že hora je tam? Áno, mis. Áno, áno. Musel to byť naozaj veľký náčelník. Ale koľko zbraní mu sem uložili. Naše šťastie. Aspoň sa po zuby ozbrojíme. Na čo by sme sa na úteku zbytočne zaťažovali? Na úteku, vravíte? Vy máte už nejaký plán na útek, Paganel? Pravdaže. Staviam ho predovšetkým na povere Mauriov, vďaka ktorej máme tu bezpečný útlok. Chcel by som presvedčiť náčelníka Kaikumu, že nás za zneúctenie hory stihol hnev nebies. Slovom, že sme tu biedne zahynuli. Ak sa nám to podarí, domorodci sa určite vrátia do svojich chatrčí. A čím chcete spôsobiť našu zdánlivú smrť, Paganel? Pod našimi nohami je nevyhasnutá sopka. Čas. Stačil som si to zistiť. A zdajú, len nechcete uvoľniť, Paganel. Ale hej, chcem, pravda. Len prechodne. A to tam, kde nám nebude môcť ublížiť. Myšlienka je odvážna, ale dobrá, Paganel. Teda chápete? Budeme predstierať, že nás pohltili plamene sopky. Ak hora pohltí svojich znesvetiteľov, jej tab bude ešte mocnejšie. A keď ju uskutočníme, pán? Dnes večer, keď sa celkom zotmie. Viem, či sa to podarí. Musí sa podariť. Naozaj sa podarí. Miesto na otvorenie kráteru zvolil si Paganel asi 50 krokov od hrobu. Spoločnými silami a Paganelovým dvovtipom uvoľnili obrovský balvan a z otvoru vybúšil ohnivý stĺp. Prúdy vriacej vody a horúcej lávy začali sa valiť na tábor domorodcov. Tí povyskakovali, dajú sa do šialeného revu, utekali z tábora. Na protiľahlom kopci sa chvíľočku zastavili, ako by sa chceli presvedčiť, či rozhnevané božstvo naozaj sa vyvršilo na hanobiteľov hory Tabu. Uspokojení rozišli sa do svojich osád. Tri dni putovali Glenarvenovci, teraz už zase v plnom počte, aby sa dostali čím prv na východné pobrežie Nového Zélandu. Na štvrtý deň zazreli pomedzi stromy pralesa striebristé prúžky morskej hladiny. A čím bližšie sa k nej približovali, tým viac sa zväčšovali, až sa pred nimi rozprestrelo nekonečné hučiace more. A neďaleko pobrežia kotvila loď. Loď taká známa a taká drahá. Priatelia, priatelia, konečne sme znova na našom Duncane. Austin, kde sú trestanci? Hovorte. Akí trestanci, sir? Čo zaútočili na jachtu? Na jachtu predsa nikto neútočil. Ako? Nechápem. A čo je s Ben Joyceom, ktorý prišiel na palubu? Prepáčte, ale nepoznám nejakého Ben Joycea. Nikdy som ho nevidel. To je čudné. Tak mi potom povedzte, Tom, prečo Duncan krúži vo vodách Nového Zélandu? Krúži tu predsa podľa vášho príkazu, my lord, ktorý ste mi poslali v liste zo dňa 14. januára. Tu je. Nech sa páči. Východné pobrežie Nového Zélandu. No to je neuveriteľné. Pamätám sa predsa celkom jasne, čo som diktoval Paganelovi. Paganel, diktoval som vám predsa na východné pobrežie Austrálie. Ako to, že ste napísali Nový Zéland? Ja, my lord, neviem. Asi z roztržitosti. No, milý Paganel,
Bola to geniálna roztržitosť. Vaša roztržitosť nás zachránila. A povedzte, Austin, čo ste si mysleli, keď ste dostali tento list s rozkazom plaviť sa okolo pobrežia Nového Zélandu? Myslel som si, že vás po zistení nových stôp o kapitánovi Grantovi previezla nejaká loď na Nový Zéland. Ale keď sme už boli na širom mori, stalo sa čosi, čo ma veľmi prekvapilo. Keď sa totiž o cieli našej plavby dozvedel váš posol Ayrton. Ayrton? Ayrton je na palube? Áno. Ako vravím, keď videl, že Denken pláva smerom k Novému Zélandu, chcel ma prinútiť, aby som zmenil smer. Vyhrážal sa mi a búril mužstvo proti mne. Hneď som vedel, že je to dáky nebezpečný čudák, a tak som ho zneškodnil. Je uväznený. Výborne, Tom! Výborne. Dajte ho predviesť. Chcem ho vypočuť. Rozkaz, sir. Ja by som, hádam, nemusela byť pri vypočúvaní. Je to konfrontácia, drahá. Ostaň. Nech uvidí Ben Joyce všetky svoje obete. Naozaj som zvedavý, ako sa bude tváriť ten zločinec. Nemôžem uveriť, že je to všetko pravda. Ach, čo? Aká som šťastná. Pajlom, vyjedol som bez ňa Ayrtona. Ayrton. Spravodlivosť tak chcela, že ste sa na tejto lodi stali bez ňom a nie veliteľom, ako ste zamýšľali. Povedzte, aké ospravedlnenie máte pre svoj zámer? Nemám čo povedať. Dal som sa chytiť. Robte so mnou, čo chcete. Myslím, Ayrton, že mi neodmietnete odpovedať na určité otázky. Povedzte, boli ste námorníkom na Británii? Ako ste opustili Britániu? Ayrton, nechcete mi povedať, kde je kapitán Grant? Nie. A nepoviete mi ani to, kde stroskotala Británia? Nie. Ayrton, a nepovedali ste aspoň deťom, kde je ich otec? Som ochotný hovoriť, ale pozrite, vy sa chcete odo mňa dozvedieť určité podrobnosti, ktoré vám môžu byť osožné. A ja si od vás želám určité výhody. Niečo za niečo. Súhlasíte, sir? Neviem, čo sa skrýva za vaším niečo. Želám si iba strednú cestu medzi šibenicou, ktorá ma očakáva, a slobodou, ktorú mi nemôžete dať. A tá stredná cesta je? Vylodíte ma na niektorom pustom ostrove v Tichom oceáne s najpotrebnejšími predmetmi. Zariadil by som sa na ňom, ako by sa dalo. A budem sa kajať, ak ešte stihnem. Povedzte nám teda, čo viete o Británii a kapitánovi Grantovi. Hovorte, Ayrton, prijímam váš návrh. Teda, páni, ja som naozaj Tom Ayrton, lodník na Británii. Slúžil som pod kapitánom Grantom aj na jeho poslednej plavbe. Harry Grant bol energický človek, schopný vykonať veľké veci. A ja zas mám náturu, čo sa nevie podrobiť. A tak často dochádzalo medzi nami k sporom. Preto ma kapitán Grant 8. apríla 1862 z lode prepustil. Vyložil ma na západnom pobreží Austrálie. Tam som sa stal sluhom na farme a postavil som sa na čelo trestancov. Potom ste prišli na farmu vy a ostatné už viete. Aké plány mal kapitán Grant? Kde mal namierené, keď vás vylodil? Mal v úmysle navštíviť
Nový Zéland. Máte ešte niečo povedať? Nie. Povedali ste nám, čo ste vedeli. Vráťte sa do svojej kabíny a my sa rozhodneme, na ktorom ostrove vás necháme. To mi je jedno, my lord. Odveďte ho. Rozkaz, pane. Priatelia, podľa Ayrtonovej výpovede posledná stopa po kapitánovi Grantovi vedie na Nový Zéland. To znamená, že musíme preskúmať celé pobrežie i s prilahlými ostrovkami. A cestou vylodíme Ayrtona na niektorom z nich. Kapitán Mengli, plnou parou vpred. Rozkaz, my lord. Vyplávali s novou nádejou nájsť kapitána Granta. Keď preskúmali mapu, zistili, že presne na 37. rovnobežke sa nachádza osamotený ostrovček známy pod menom Mária Terézia. K nemu zamieril Denken. K nemu sa upierali túžby a nádeje výpravy lorda Glenarvena. Podvečer 8. marca vyzerá ako veľryba. Zdá sa mi, že z ostrovčeka stúpa dým, že by to bola sopka. Neviem. Ostrovček je málo známy. Veď my ho preskúmame. Ozaj, John, budeme môcť pristáť ešte dnes. Nie, my lord. Nemôžem riskovať pristanie v tme a k tomu na neznámom mieste. Tak teda spomalte rýchlosť a v noci sa držte blízko ostrova. Až v noci na palube. Prečo nespíš? Nemôžem. Neviem zaspať. Stále len na otca myslím. A ja, Robert. Aj začínam strácať nádej, že ho ešte uvidíme. John, kapitán Mengli ešte stále dúfa. Naozaj dúfa? Áno. Verí a neopustí nás. Pravda, Mary. Nemáš nič proti tomu, ak ostanem s ním na lodi. Nič, ak chceš ostať. Neboj sa, Mary. Neostaneš sama. Lady Ellen sa ťa ujme. Ako sa len odmeníme Glenarvenovcom za všetku ich dobrotu? Keď bude treba, život položím za nich. O, Robert, ako sa ponášaš na otca? Ako by máš z teba radosť, keby ťa počul? Volá.
Určitě někdo volá. Kričí halo. Robert, Robert, celá sa chvejem. Čo keby to bol náš otec? Robert, a je to náš otec, tak? Čo si nejdeš lahnúť, Robert? Och, Mary, aj vy ste tu. John, kapitán, John. Deti, prečo nespíte? Ach, sir, poďte, poďte. Čo je, Robert? Čo sa stalo? Tam, z ostrova, kto si volá o pomoc. My lord, John, mne sa zdá, ja viem, ja cítim, že je to náš otec. Spustme člna, presvedčme sa, my lord. Možno, že sa vám to len tak zdá. Určite som počul, my lord. Aj Mary počula. Dobre, ale je noc. Kam pôjdeš do tmy? Až ráno, keď sa rozvidí. My lord, ak mi nedovolíte ísť člnom, skočím do mora a priplávam k ostrovu. Pravda, že dovolím. Pravda, že. Ale až ráno. No poď, Robert, poď. Ľahneme si a zajtra uvidíme. Ráno 8. marca o 5. odpútal sa od Denkena čln. Okrem detí kapitána Granta viezli sa v ňom Lord Glenarvan, John Mangley, Paganel a 6 námorníci veslári. Ako opísať stretnutie? Kde nájsť vhodné slová? Ani jedno oko neostalo suché. Keď kapitán Grant vystúpil na palubu Denkena, dojatým hlasom poďakoval Lady Ellen, lordovi Glenarvanovi a všetkým ostatným a začal rozprávať o svojom dobrodružnom príbehu. Bolo to v noci z 26. na 27. júna roku 1862. Británia zmietala sa 6 dní na búrlivom mori, keď na 7. naletela na útesy a úplne sa rozbila. Celá posádka, okrem týchto mojich dvoch druhov, zahynula. Len nám sa podarilo vyplávať na skalu a zachrániť sa na tomto pustom ostrove. Si postavili drevenú chyžu. Zrili sme zem, zasiali zrno i zemiaky. A jeden z nás ústavične striehol na pobreží, či neuvidí na mori plachty alebo dym nejakej lode, ktorá by nás zachránila. Ale za pol treťa roka len dva razy sa nám rozbúšili srdcia nádejou, že sa k ostrovčeku blíži loď. Ale obidve lode sa rýchlo stratili za obzorom a bolo po našich nádejach. Pol treťa roka sme takto dúfali, až konečne ste prišli vy. Vy, my lord, a vy, moje deti drahé. My lord, rozkaz splnený. Ayrtona i so zásobami potravy sme presťahovali na ostrov a nechali ho tam. Nespieral sa? Neprosil? Nie, madam. Prijal svoj osud pokojne. Stihol ho zaslúžený trest. A teraz, kapitán? Rozkaz, my lord. Plnou parou vpred. Vpred. Domov do Európy. Do Škótska. Končí sa príbeh detí kapitána Granta. Dávno, temer pred 100 rokmi, sa toto všetko stalo, no neupadlo do zabudnutia. Lebo odvaha, smelosť a pomoc človeku v núdzi sú veci, na ktoré sa nikdy nezabúda.
Počúvali ste reprízu druhej časti rozhlasovej dramatizácie románu Žila Verna, Deti kapitána Granta. Pre rozhlas napísal Jozef Puterák, dramaturgicky pripravil Emil Filo. Majster zvuku Alexander Haveta a Julius Lavo, technická spolupráca Gustav Guldán a Ján Šramko. V réžii Ota Varečku účinkovali Ladislav Chudík, William Záborský, Mária Prechovská, Alois Kramár, Vladimír Durdík, Erika Bauerová, František Dibarbora, Ján Klimo, Peter Mikulík, Martin Gregor, Stibor Filčík, Jozef Hanúsek, Jozef Šándor, Juraj Šebok, Jozef Sodoma a Mila Beran. Nahrávka bola realizovaná v roku 1955.